obsiahnutá povinnosť riešiť bezpečnosť v rámci AI Actu. Prvou témou sa teda k vám prihovorím ja ako rečník. Výhoda rečníka, teda výhoda moderátora v rámci akejkoľvek konferencie, že si nemusí pre seba pripravať žiadne otázky. Takže nemám ani ja. Pokiaľ nejaké chcete položiť, tak využívajte nielen teda pre mňa, ale pre všetkých rečníkov platformu Slido. Dobre, poďme teda na obsah. Budeme sa venovať umelej inteligencii, AI Actu v kombinácii s kybernetickou bezpečnosťou a budeme sa snažiť naplniť ten vágný obsah, ktorý nám AI Act, čo sa bezpečnosti týka, obsahuje, alebo ako reguluje danú oblasť, alebo k čomu nás prijíma prostredníctvom nejakých záväzných pravidel správania sa, aby sme sa nejako správali, aby sme nejako konali. A budeme sa to snažiť zaramcovať do niečoho konkrétneho, hmatateľného, aby ste to vedeli prípadne vy alebo vaši klienti v rámci poradenstva, ktorým budete poskytovať, uchopiť. Čiže akým spôsobom, aspoň teda z môjho pohľadu a z mojej strany, riadiť rizika. Hovoríme v prípade AI Actu o vysokorizikových systémoch, čiže to je potrebné si uvedomiť ako prvé. Nachádzame sa v článkoch 8 až 15 AI Actu, ktorý, čo sa bezpečnosti týka, hovorí len o, alebo teda má na zreteli len vysokorizikové systémy. Tie články 8 až 15 sú rozdelené na časti, ktoré by mohli na prvý aj druhý krát alebo prvé aj druhé prečítanie evokovať, že veď tú bezpečnosť máme naozaj len v tom článku 15 a ostatné časti alebo ostatné článkové ustanovenia sa bezpečnosti nedotýkajú alebo netýkajú. Čo nie je úplne pravda, pretože ak by sme si prechádzali tie jednotlivé požiadavky, tak uvidíme, že pomaly v každom z nich máme nejaký odkaz na bezpečnosť alebo odkaz na riadenie rizik. Ono je veľmi pohodlné európskemu úradníkovi napísať do ustanovenia akéhokoľvek právneho aktu EÚ, že požiadavky, čo sa týka bezpečnosti, sa v úvodzovkách obmedzujú na riadenie rizik. Z technického hľadiska tým je povedané všetko. Je povedané, alebo je za tým vyskladaný celý ekosystém, ako sa rizika riadia, akým spôsobom sa identifikujú, akým spôsobom sa mitigujú a z akých sád opatrení následne reagujete na to, čo ste zistili. Len pre tých právnikov je to veľmi ťažko uchopiteľný pojem alebo slovné spojenie, pod ktorým si typicky každý predstaví niečo iné a spôsobuje to samozrejme výkladové problémy a nejasnosti. Čiže účelom toho je povedať si, ako na to, pretože takéto slovné spojenie založené na riadení rizik, riadiť rizika počas celého životného cyklu a tak ďalej. To ste určite prečítali aj v iných právnych predpisoch, nielen v AI Acte. Máme to v DORE, máme to v NIS 2, aj v jednotke to bolo, máme to v GDPR, máme to v zásade všade. Je to jednoduché, stačí to napísať takto, ten obsah je jasný, len nie úplne každému. Nie je potrebné to rozvádzať na atómy a do detailov, tak ako sme zvyknutí na Slovensku, že keď nemáme podrobný zoznam povinností, ktoré zákon predpokladá, tak jednoducho sa tvárime alebo si myslíme, že tá povinnosť neexistuje, pretože nie je daná zákonom. Čiže súlad s požiadavkami musia spĺňať požiadavky v súlade so zamýšľaným účelom, aktuálny stav technológií a systémom riadenia rizik. Hovoríme o nejakom stave najnovšieho poznania, čo je slovné spojenie, ktoré ste určite už tiež počuli. Systém riadenia rizik ako samostatná časť. Riadiť rizika počas celého životného cyklu. Identifikovať rizika, hodnotiť rizika a zaviesť opatrenia na ich zmiernenie. Opätovne sa pohybujeme okolo toho istého, čo sme si povedali. Toto sú požiadavky, ktoré v AI Acte máte a potrebujete ich nejako uchopiť. Toto je veľmi zaujímavé ustanovenie, ktoré ja čítam následovne. Zvyškové rizika musia byť považované za priateľné a minimalizované. Pre vašu informáciu, vy sa s rizikami viete vysporiadať rôznorode. Viete sa Viete sa vysporiadať s rizikom spôsobom, že ho mitigujete, to znamená, príjmete nejaké opatrenie, aby ste ho zmiernili. Viete sa s rizikom vysporiadať tak, že ho akceptujete, bez ohľadu na to, aká je jeho citlivosť, aká je jeho výška, aká je jeho úroveň. Viete sa rozhodnúť, že ho prenesiete, niekoho si zazmluvnite, poistíte sa, viete sa rozhodnúť, že sa mu vyhnete, to znamená, že nebudete robiť to, čo vám to riziko pouzuje. Toto ustanovenie vás núti alebo vás prijíma k tomu, aby ste nemali rizika také, ktoré sú nepriateľné. Inými slovami povedané, ktoré by ste mohli len akceptovať bez ďalšieho a povedať si, ja tu opatrenie idem príjmať, pretože pre mňa je drahé, pre mňa je nákladné, pre mňa je
neznáme, pretože ho neviem pomenovať, neviem identifikovať, nepoznám ho. Čiže toto ustanovenie je relatívne zaujímavé, relatívne nové v právnom poriadku, respektíve v týchto partikulárnych reguláciách, ktoré riadia, alebo teda vyžadujú riadenie rizik, kde sa prvýkrát v zásade stretávame s tým, že potrebujem tie rizika a minimalizovať na nejakú požadovanú úroveň, ktorá je priateľná pre danú organizáciu. No a systém musí byť pravidelne aktualizovaný a testovaný. Čiže tento systém riadenia rizik a toto, čo tu máte napísané, to samozrejme platí bez ohľadu na to, či by to bolo v EAJekte napísané alebo nie. Platí to desiatky rokov, vyplýva to zo štandardizácie najskôr informačnej, dnes aj kybernetickej bezpečnosti. Ten predpis to samozrejme takto zadefinoval, takto to platí a my to budeme musieť nejako naplniť. To nejako je problematické a hlavne v kontexte AI Actu. Ideme ďalej. Údaja, správa údajov, toto môžeme v zásade skipnúť. Opätovne tu máme kontext nejakých záruk a nejakých opatrení. O tomto bude mať tému a samostatnú tému Jakub Bertoty, takže tomu sa venovať nebudem a budeme sa venovať aj zárukám týkajúcim sa ochrany základných práv pri používaní vysokorizikových systémov. Technická dokumentácia. Tak ako v iných právnych predpisoch, ani tu sa nevyhneme tomu, že budeme musieť dokumentovať, budeme musieť evidovať a budeme musieť písať, čo je možno dobrá správa pre právnikov. Pokiaľ si prečítate tú prílohu číslo 4, neviem, či svietim, či nesvietim, prílohu číslo 4, tak tam uvidíte jednu z podstatných náležitostí toho dokumentačného obsahu aj opatrenia v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Ono sa to jednoduchšie povie, ako sa to urobí, pretože na to, aby ste vedeli identifikovať opatrenia, najprv musíte poznať rizika. Na to, aby ste poznali rizika, najprv musíte tie rizika analyzovať a aj to správnym spôsobom. Ale v každom prípade AIX si môže dovoliť byť takýto amorfný, takýto v zásade bezobsažný, pretože ten content a ako sa to má robiť je známe. Automatizované zaznamenávanie alebo automatické zaznamenávanie udalostí a monitoring. Veľmi dôležitá oblasť, ktorá je z nejakého dôvodu vytiahnutá návonok opätovne. Čo budete musieť reálne robiť, aké opatrenia budete musieť príjmať, vrátane teda monitorovanie, vrátane riadenia prístupov, zraniteľnosti a tak ďalej. Na to všetko vám odpovie, alebo mala by odpovedať analýza rizik. Transparentnosť a poskytovanie informácií naznačil už Damian, to znamená, že používatelia budú musieť vedieť interpretovať svoje výstupy a vedieť ich používať vhodným spôsobom aj vrátane nejakých návodov na použitie. Takže ak by sme mali zaramcovať tie požiadavky na kybernetickú bezpečnosť, tak je to v zásade toto, čo AI Act vyžaduje alebo o čom hovorí. Zároveň AI Act sa odkazuje aj na inú legislatívu, kde teda vyžaduje súlad aj s ďalšími požiadavkami inej legislatívy, napríklad aj čo sa týka bezpečnosti. Asi vás neprekvapí, pokiaľ si uvedomíme alebo uvedomíte alebo zistíte, že žiaden odkaz na napríklad NIS 2 v EAJekte nenájdete, čo môžeme stále vnímať ako nejaký všeobecný predpis alebo právny akt, ktorý rieši kybernetickú bezpečnosť na úrovni únie. Samozrejme potom delenú dielčie po jednotlivých právnych úpravách a jurisdikciách v rámci transpozičných snah členských štátov. Verím, že NIS 3 bude nariadenie a nie smernica. Ľudský dohľad, opätovne kontext rizik. Článok 15 je ten, ktorý AI potom na viacerých miestach vyťahuje osobitne, aj napriek tomu, že ako sme videli z ostatných článkov o rizikách, hovoria aj tie iné články. A v zásade to používa to štandardné názvoslovie primeraná úroveň kybernetickej bezpečnosti. Pokiaľ sa jedná o ďalšie ustanovenia článku 15 AI Actu, tak opätovne sú tu vytiahnuté niektoré typy opatrení, ktorými sa budete zaoberať, ktoré budete riešiť a ktoré budete musieť príjmať v kontexte identifikovaných rizik. AI Act osobitne vyťahuje zraniteľnosti, opätovne vyťahuje prevenciu, detekciu, reakciu, riešenie a kontrolu v prípade útokov. Ďalšia nepríjemnosť, ktorá je spojená s tou európskou legislatívou, je, že používame rôznorodú terminológiu, rôznorodé pojmy, ktoré nie sú totožné, nie sú rovnaké.
Tu hovoríme o útokoch, inde hovoríme o incidentoch. V každom prípade, keď si pozriete na ten celý životný cyklus udalostí, ktorú potrebujete a máte povinnosť monitorovať, lebo AI to vyžaduje, tak prevencia, detekcia, reakcia, riešenia a kontrola napríklad obsahom definičného vymedzenia riešenia kybernetického bezpečnostného incidentu podľa zákona o kybernetickej bezpečnosti. Čiže rôznorodé procesy nazývame rôznymi pojmami. Aj toto robí veľký problém potom pri výklade toho, ktorého pojmu alebo tej ktorej povinnosti. A z nejakého dôvodu, mám na to svoj názor, právne predpisy osobitne vyťahujú niektoré typy opatrení, hoci typicky a správne by ste k nim mali aj tak dospieť na základe analýzy rizik. To znamená, že AI Act, hoci by stanovoval len požiadavku na riadenie rizik, napríklad si zoberme požiadavku GDPR na prijatie vhodných alebo primeraných technických a organizačných opatrení, založených na rizikách a tak ďalej. Toto nám stačí. Nepotrebujeme tu vyťahovať ďalšie časti. Je jasné, že budete musieť riadiť aj zraniteľnosti. Je jasné, že budete musieť monitorovať udalosti sieťa informačných systémov, inak neviete mitigovať rizika. Že tam tie rizika máte, to je jasné. Tam robiť účelovú analýzu rizik, aby ste postrelili riziko a vyhli sa nejaké oblasti, pre ktoré sa obligatórne majú príjmať opatrenia, nie je zmysel, lebo vás to dobehne. No a teraz, aké riešenie? AI poskytuje veľmi pekné a veľmi hmatateľné riešenie. Odkazuje na Cyber Security Act a na certifikáciu, ktorú nevieme, kedy teda bude, kedy teda nastane, ale v každom prípade platí alebo uvádza, že ako náhle bude produkt certifikovaný, alebo teda systém je aj certifikovaný, tak splňa článok 15 AI Actu. Hej? Preto som vám vyťahol tie ostatné článkové ustanovenia alebo tie ostatné články, aby sme to nevnímali, že článok 15 je jediný, ktorý rieši bezpečnosť. Čiže ako náhle by ste mali certifikovaný produkt v zmysle certifikačnej schémy, ktorá ešte neexistuje a možno v budúcnosti bude existovať, predpoklad je, že bude a pracuje sa aj na iných certifikačných schémach, nielen v oblasti AI, tak teoreticky viete mať pokrytý článok 15, aj keď treba jedným slovom dodať, že Cyber Security Act potom hovorí aj o rôznych stupňoch certifikácie a rôznych úrovniach certifikácie, kde je samozrejme odlišný predpoklad na váš compliance od nejakej dokumentačnej a deklaratórnej fázy, že ste OK, až po nejaké zisťovanie na mieste a presviečanie sa teda regulujúceho alebo certifikačného orgánu, že to, čo vyhlasujete alebo to, čo deklarujete, je naozaj relevantné a pravda. Takže riešenie také vegetariánske veľmi nám nepomôže, hlavne v tejto súčasnej dobe. Takže môžeme zahodiť, čo teda dovtedy, kým budeme mať certifikačný mechanizmus, prostredníctvom ktorého vieme relatívne komfortne vyhlásiť, že sme compliant s článkom 15 nariadenia. Pokiaľ sa jedná o iné právne predpisy, ktorými by sme mohli hľadať nejakú inšpiráciu alebo nejakú pomoc, vedeli by sme siahnuť po GDPR a v zásade state of the art požiadavkách na bezpečnosť osobných údajov, ktorá je však jednak veľmi nie pomenovaná, samozrejme cez vykonávacie predpisy a usmernenia najprv VP29 a teraz EDPB by sme sa mohli dopracovať k tomu obsahu. V každom prípade veľmi je ťažko aplikovateľné na iné typy údajov, ako sú osobné údaje, pretože aplikovať jednu sadu opatrení na všetky údaje nedáva úplný zmysel. Je potrebné sa pozrieť na citlivosť tých údajov a vyhodnocovať, aká je hodnota, aká je kvalita tých informácií a v závislosti od toho samozrejme tie aktíva alebo tie informácie chrániť. Nedáva zmysel, aby ste plošne chránili všetko, pretože si spôsobujete, vyrábate náklady tam, kde to nie je nevyhnutné možno. Túto medzeru nám potenciálne vie vyplniť Cyber Resilience Act. Nie len potenciálne, ale aj reálne, pretože keď si pozriete na definičné vymedzenie produktu s digitálnym prvkom, čo je terminus technicus v zmysle CRAčka, tak mu v zásade vyhovie každý systém umelej inteligencie. Na CRAčku vám odkazujem preto, lebo je detailnejšia a popisnejšia ako AI, čo sa týka oblasti riadenia bezpečnosti. Budete tam mať sadu požiadaviek a sadu bezpečnostných opatrení, ktoré potrebujete prijímať v kontexte prenesenia aj systému AI, ktorý je produktom s digitálnym prvkom. Čo je veľmi dôležité si uvedomiť, CRAčku nezaujíma vaša klasifikácia systému umelej inteligencie podľa AI Actu, takže už tu nehovoríme len o vysokorizikových systémov umelej inteligencie, ale hovoríme o všetkých, ktoré vyhovujú definícii produktu s digitálnym prvkom, čo, ako som spomenul, sú v zásade všetky.
Čiže bezpečnosť podľa CRAčky je jeden z možných, alebo teda riadenie rizik a príjmanie opatrení podľa CRAčky jedným z možných návodov a nástrojov, ako si to medzitímne obdobie možno do vzniku certifikácie a certifikačného mechanizmu na certifikáciu systémov AI podľa AI Actu vyplniť. S tým, že CRA v zmysle teda špecifikácie a vymedzenia stanovuje minimálne, respektíve tie základné požiadavky na bezpečnosť produktov s digitálnym prvkom uvádzaných na trh. Prístup založený na rizikách, čiže nič nové. A čo sa týka bezpečnostných opatrení, tak už tu vyťahuje niektoré ďalšie. Čiže namiesto toho, aby som vám povedal, že otvorte si našu vyhlášku 362 z roku 2018, pretože neexistuje oblasť, pre ktoré sa majú bezpečnostné opatrenia príjmať, ktorú by nepoznala, pretože je to kompilát ISO 27000 ešte tej starej, teraz sa pracuje na novej, však to asi viete, ešte sa k tomu dostaneme. Budeme mať k tomu prezentáciu. Ak by ste teda nevedeli, že pre aké konkrétne opatrenia by ste teoreticky mali príjmať, alebo ktorým sa nemôžete vyhnúť, tak sú to minimálne tieto. Samozrejme je ich viacej. Opätovne tu nastáva taká tá skratkovitosť zo strany európskych úradníkov, kedy vám povedia niektoré konkrétne typy opatrení, napríklad to riadenie zraniteľnosti, automatické aktualizácie, riadenie prístupov a potom vám povie zase hlboko alebo veľkozberný kapacitný kontajner možných opatrení, ktorými zaisťujete dôvernosť a integritu údajov. To je akože opätovne povieme niečo konkrétne a potom poviete kontajner možných potenciálnych opatrení, kde na zaistenie dôvernosti a integrity údajov môžeme vypracovať zoznam na 4 a 4 kľudne opatrení a ešte nebude vyčerpávajúci. Takže ideme tu ďalej v tej CRAčke, stanovujeme základné požiadavky na bezpečnosť aj pre AI systémy, ale opätovne to nie sme úplne exaktní, respektíve neuvádzame vyčerpávajúci výpočet. Toto sú tie typy opatrení, nie sú to konkrétne opatrenia, sú to typy opatrení, ktorým sa nemôžete vyhnúť v rámci implementácie požiadaviek bezpečnosti podľa CRAčku v kontexte alebo vo vzťahu k produktom s digitálnym prvkom. Takže kľudne si to potom prečítajte. Nie je to vyčerpávajúci výpočet samozrejme, pretože ďalšie typy opatrení, ktoré tu vôbec nie sú spomenuté, vám typicky vypadnú práve z tej analýzy rizik. Toto je len pomôcka, ako naplniť ten obsah tých požiadaviek a z čoho čítať, z čoho vyťahovať tie požiadavky. Ak mám požiadavku AI Actu len takú tú ťažko uchopiteľnú, riaď rizika. Keďže ani toto nie je úplne 100% riešenie, aj keď vás už trošku posúva ďalej a hlavne je to legislatíva, ktorá bude aplikovateľná aj na AI systémy, čiže nie sme v režime nejakej legislatívy tu máš a inšpiruj sa a môžeš použiť, lebo sa to aplikuje aj niekde inde a pre úplne inú spoločenskú oblasť alebo jav, tak potom budeme musieť siahnuť práve už po tých možno nie úplne priamo aplikovateľných ustanoveniach alebo požiadavkách, ale platných pre tú inú oblasť. Čiže hovoríme o našom národnom zákone o kybernetickej bezpečnosti, hovoríme o transponovanom zákone, teda zákone transponujúcom smernicu NIS 1 a ostatne od 1.1.2025 smernicu NIS 2. Ten popis a ten spôsob, akým sú tie požiadavky písané, je oveľa zrozumiteľnejší, samozrejme oveľa detailnejší. Takže napríklad samotná oblasť riadenia rizik je relatívne detailne rozpracovaná v samostatnom vykonávacom právnom predpise. Čo sa týka metodiky výkonu a analýzy rizik, toto je oblasť, ktorá si takisto zasluhuje pozornosť a je veľmi dôležitá, pretože viete veľmi dobre, že akúkoľvek metodiku si zvolíte, tak takýmto výsledkom alebo k takým výstupom aj dospejete. Na Slovensku zatiaľ nemáme záväznú metodiku výkonu a analýzy rizik, máme len tú, ktorá je vydaná Národným bezpečnostným úradom v rámci druhého búletu ako nezáväzná. Keďže tu nemáme zástupcu Národného bezpečnostného úradu žiadneho, tak sa nemôžeme spýtať na to, že či náhodou legislatívec alebo teda pôvodca zákona nezvažuje zozáväzniť nejakú konkrétnu metodiku výkonu analýzy rizik, napríklad v rámci pripravovanej vyhlášky, ktorá by mala nahradiť 362, bezpečnostnú vyhlášku.
Za niektoré hlasy v úzadí a v pozadí sa nechali počuť, že by sme mali žiť na Slovensku po novom záväznou metodikou vykonávanej analýzy rizik, čo dáva zmysel, pretože po novom sa nám zákon dostal do režimu, že celý ten prístup alebo celý ten proces riadenia bezpečnosti bude založený už len na rizikách. Takže nechcem povedať, že sme sa zosúladili s Európou, my sme boli s Európou v súlade v zásade od počiatku, ale zbavili sme sa niektorých inštitútov, prostredníctvom ktorých sme sa tiež vedeli dopátrať ku konkrétnym typom opatrení, ktoré je potrebné príjmať. Tých sme sa zbavili, zjednodušili sme to a sme v režime analýzy rizik. No a na to, aby bol ten spôsob, akým zisťujete rizika, dohľadateľný, auditovateľný, nakoľko asi viete, že zákon je povinne auditovaný alebo sa povinne audituje, oblasť bezpečnosti v zmysle cyber security zákona, tak na to budeme asi potrebovať nejaké jasné noty na to, ako sa má analýza rizik robiť. Pretože dnes vieme len to, v zmysle zákona o kybernetickej bezpečnosti a jeho vykonávacieho právneho predpisu, že máte identifikovať aktíva. Tieto aktíva si máte už po starom klasifikovať, po novom už klasifikovať nemusíte, ale máte mať zoznam aktív, máte mať zoznam hrozieb, máte mať zoznam zraniteľnosti. Ako už Damian povedal, taká tá klasická jednoduchá matematika, násobenie pravdepodobnosti a dopadu zneužitia konkrétnej hrozby zraniteľnosťou a aký bude mať dopad ten rizikový scenár, ktorý si vyhodnotíte. Napríklad, ako je pravdepodobné, že ma zajtra vytopí, že mi vytopí serverovňu, tak je to málo pravdepodobné, pretože serverovňa je na 6. poschodí, nad ňou sú ešte ďalší 5 poschodí, nie je v blízkosti žiaden zdroj vody a tak ďalej, tak znamená, že je to málo pravdepodobné, ale aký dopad to bude mať, ak by to náhodou nastalo, čiže toto je metodika základná rámcová, s ktorou zákon dnes rozpráva, takýmto spôsobom máte vyhodnocovať rizika, ale to je všetko. Nepoviem vám, čo máte mať v tom zozname hrozieb, nepoviem vám, čo máte mať v tom zozname zraniteľnosti, nepoviem vám nič viacej. Takže uvidíme, či sa nám metodika zozáväzní alebo nie. Ak by sa nám náhodou nezazáväznila, určite odporúčam postupovať podľa tejto nezáväznej, robiť alebo vyhodnocovať rizika inak ako bez hrozieb a zraniteľnosti, inak ako násobením pravdepodobnosti a dopadu nie je šťastné, nie je správne a dospejete k halucináciám ako ChatGPT pri zlom prompte. Takže určite nie. No a aby som to záverom vám možno ešte trošku ozvláštnil alebo nejako viacej priblížil. Ak viete, tak viete, ak neviete, tak neviete. Tie zoznamy hrozieb a zraniteľnosti nie je nič, čo by ste potrebovali v úvodzovkách nejako vymýšľať alebo si to nejako prácne zisťovať. Bolo by to fajn, ak by ste to mali personalizované na svoje organizácie. Ale štandardné zoznamy z hrozieb a zraniteľnosti existujú. Napríklad v ISO štandarde 27005 viete veľmi pohodlne tieto zoznamy nájsť a s nimi sa potom hrájkať. To znamená, že budete sa potom zamýšľať nad pravdepodobnosťami a dopadmi konkrétnych rizikových scenárov, ktoré tam nájdete. Nevravím, že to je panacia, že to je všeliek. Určite nepokryjete všetky hrozby, ktoré sú typické a zraniteľnosti, ktoré sú typické pre vašu organizáciu. No to je skladané na kohokoľvek, na všetkých. Hej. Ale je to niekedy nejaký základný baselineový výpočet, z ktorého môžete vychádzať a z ktorého sa štandardne ako audity ukazujú a v rámci auditu sa stretávame aj vychádza pri výkone analýzy rizik pri tých svedomitejších, pri tých lepších prevádzkovateľov základnej služby, keď sme teda v režime zákona o kybernetickej bezpečnosti. Čo sa týka AI Actu, tak problém s AI Actom, čo sa hrozieb týka, je taký, že zatiaľ, čo v tom ľavom stĺpci máte vypočítaný zoznam hrozieb alebo počet hrozieb, s ktorými typicky počíta ten najznámejší na Slovensku, najznámejší štandard ISO 27005 v iterácii 2022, tak čo sa týka právého stĺpca, tak tam máte vylicitované alebo spočítané, na tom linku si to môžete pekne pozrieť, v rámci analýzy vykonanej na MIT, počet hrozieb, ktoré identifikovali a predvídali v rámci používania systému umelej inteligencie. Ako vidíte, ten zoznam je o mnoho hutnejší, o mnoho širší. Je to dané tým, že
hrozby nám nepouzuje len systém umelej inteligencie ako taký, ale nám vznikajú nové hrozby jeho používaním, jeho nesprávnym, jeho nevhodným, jeho protiprávnym a tak ďalej, kde sa nám násobia a vznikajú nám ďalšie a ďalšie hrozby, s ktorými by ste sa typicky, ak to chcete mať urobené dobre a ak naozaj nechcete mať urobenú analýzu rizik len preto, lebo musím, s ktorými by ste sa mali vysporiadať, pretože ak neviem, že si máte prejsť všetkých, že váš katalóg hrozieb má subsumovať všetkých 777 hrozieb, ale toto je rozhodne katalóg, ktorý je bližšie k realite pri vyhodnocovaní rizik podľa AI Actu a v režime používania systémov umelej inteligencie, vysokorizikových akýchkoľvek, keď budeme v režime CRAčky, a dospejete k presnejším výsledkom. Zatiaľ to zo záväznené nemáme, hej, a ja nepredpokladám, že to zo záväznené bude. To znamená, že je to nejaký best practice, ako by ste to mohli uchopiť, ak to chcete urobiť dobre. Ak budete vychádzať len z toho ľavého stĺpca a budete vychádzať len z tých 57 hrozieb, nič zle neurobíte, pretože je to tiež nejaký aktuálny stav poznania z ohľadom na najnovší vývoj, technológie a tak ďalej, ktorý na svete máme v režime najnovšej iterácie ISO štandardizácie. Ak chcete byť presnejší, vecnejší, ak chcete mať presnejšie výsledky, tak odporúčam minimálne nahliadnúť do toho zásadne robustnejšieho katalógu a mapovať tie rizika podľa neho, následne k ním priraďovať opatrenia, ktorými tie rizika budete mitigovať. Opätovne ľahšie sa možno povie, ako sa reálne urobí, ale toto je ten základ, toto je tá práca, s ktorou by ste mali začínať v rámci každej jednej legislatívy, ktorá vyžaduje ochranu akýchkoľvek informačných aktív, či už sme v režime AI Actu alebo aj iných právnych predpisov, a ktorý je založený alebo vyžaduje prístup na základe rizikového profilu alebo na základe riadenia rizik. Čiže za mňa neštandardne a netradične, ale asi som si chcel šetriť hlas ešte na moderovanie, tak z mojej strany je to všetko. Môžem si to dovoliť aj preto, lebo viem, že Ondrej ma ešte doplní a bude rozprávať ešte ďalej k tejto oblasti. Takže ďakujem vám za pozornosť a ak sú nejaké otázky, z mojej strany nie sú žiadne, tak pozrieme do slajda a vidíme tam otázku. Garantom kybernetickej bezpečnosti je NBÚ. Kto bude garantom umelej inteligencie? Damian, skúste povedať. Už sme to vyhodnocovali v kancelárii niekoľkokrát a ešte sme nedospeli k jednoznačnej odpovedi. Skúsme ten mikrofón spojazniť. Asi. Už je to. Už je tam. OK, super. Long story short, na Slovensku sa nikomu nechce to úplne mať na seba, lebo celá AI agenda značí veľmi veľa regulátoriky, veľmi veľa odborných kapacít. Ak to chcem robiť dobre, veľmi veľa peňazí. Rôzne štáty, rôzne Španielsko sa rozhodlo to proste centralizovať. Niektoré idú, že rozdelíme to medzi niektorých aktérov a čo hovoria nejaké reči na pozadí, tak zvážujú sa obe veci. Jednak, že bude buď nejaká centrálna dedikovaná autorita, alebo to zase rozhodia na SOIKu, na telekomunikačný, na úrad na ochranu osobných údajov, na všetkých, čo by bolo menej šťastné riešenie, lebo potom tá vymožiteľnosť, správne trestanie a veci nebude veľmi dobre fungovať, ale v zásade toto je asi taký plus minus aktuálny stav, že asi sa to skôr rozhodí ako nie, ale stojí to aktuálne na Miri ako gestorovi. Tak. Ďakujem. Plánuje sa v Slovenskej republike k AI aj nejaký samostatný zákon? No, ako bolo povedané, v prvom rade žijeme tým, že kto bude vôbec gestorom tej oblasti, kto si ju zoberie za svoju. Samozrejme, že táto oblasť si zasluhuje aj nejakú národnú úpravu. To znamená, že je predpoklad, že budú vznikať ďalšie v úvodzovkách sektorové alebo špecifické vykonávacie, jak to mám tak nazvať, predpisy pre túto oblasť, ale najprv musíme ustaliť na Slovensku to základné, že kto to bude a komu to prípadne, a to najmenej šťastné, ako to Damian povedal, by bolo, ak by to bolo rozdelené a rozatomizované naprieč viacerými štátnymi orgánmi, čo sa tak momentálne dokonca aj javí, že by to mohlo takto dopadnúť. Kybernetické hrozby a hrozby možno robiť v jednej analýze rizik?
V zásade áno, nevidím v tom žiaden problém, len keď ste videli tie katalógy, aké sú rozdielne a aké sú v jednom prípade oveľa obsiahlejšie a druhé stručnejšie, tak aby vám to potom nespôsobovalo nejaký prehľadový neporiadok. Hej. Čiže v prvom rade, keď chcete robiť obidva analýzy rizik, tak ich robíte preto, lebo musíte, takže musí vám to vyplývať z jednej aj druhej legislatívy. Ak by vám to nevyplývalo, tak sa toho viete efektívne vzdať a závisí aj, že ako chcete tú analýzu rizik robiť, či chcete robiť v nejakej excelovskej tabulke, kde z toho budete mať galimatiáž, ak to budete spájať, alebo to chcete robiť nejako sofistikovanejšie, ale nie je tam žiaden problém. Sú to hrozby ako akékoľvek iné, ktoré budete vyhodnocovať pre jeden a pre druhý a pre tretí a pre štvrtý právny predpis. Dobre, žiadne ďalšie otázky nepribudli.